Cesta z Košíc nám trvala približne 30 minút, čo bolo 25 km. Rovnakou cestou viete pokračovať do Trebišova, čo je rovnako 30 minút. Je to veľmi vyhľadávaná lokalita a Slanec ako obec je centrálna obec v rámci regiónu Abol. Obec Slanec leží na južnej strane východného úpätia Slanských vrchov v regióne Abol. Obec sa nachádza v tichom prostredí s krásnou panorámou a vďaka okolitým lesom aj čistým ovzduším. Nedaleký les či okolie hradu je vám k dispozícii na zdravé prechádzky či aktívny relax v prírode. V obci je aj výborná občianska vybavenosť, nachádza sa tu materská škola so základnou, zdravotné stredisko, pošta, potraviny aj reštaurácia. V rámci dopravnej dostupnosti do Košíc alebo do Trebišova môžete využiť autobusovú alebo vlakovú dopravu priamo zo stanice v Slanci. Obec má bohatú históriu a jej najväčším skvostom je Slanský hrad, ktorý je súčasne aj národnou kultúrnou pamiatkou.